Prajem každému z vás pekný štvrtkový večer. Vítajte na dnešnom technickom webináre. Aj keď mi z Moravy píšu, že daždivo je na Morave, tak daždivo je aj na Slovensku, aj tu pršalo dnes. Predtým, ako by sme začali, dajte mi prosím vás do chatu informáciu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či s hlasom netreba niečo hore-dole upraviť. Myslím, že by to malo byť OK. Dobre, takže pokiaľ tomu je tak, tak budeme pokračovať. Ja som vás pýtal, ja som vám písal, že dnes tak zo všetkého takého možného kútika, zo všetkých súdkov budeme niečo hovoriť, čo sa udialo, čo sa udeje. Aká momentálna situácia v spoločnosti. Čiže pôjdeme tak trošičku rad radom. Ja som si pripravil nejaké tézy na dnešný tento technický webinár. Začal by som s tou akciou, ktorá nás čaká teraz cez víkend. Aj keď väčšina z vás nie je prihlásená, ale chcel by som jednu veľmi závažnú vec pridať k tomuto semináriu, k tomuto medzinárodnému školeniu trenáže rečníka, lebo naozaj sa týka tých ľudí, ktorí prednášajú a bude hlavne reč o tom, ako zaujať to pár sekúnd, to obecenstvo, ktorému prednášate. Viem, že to školenie bude vo Vilniuse, ja už hneď po tom technickom webinári sa balím, idem do postele, nakoľko ráno skoro stávam, lebo musím byť skoro na letisku vo Viedni. Vraciam sa potom v pondelok po obeda. Bude to jednodňové školenie, druhý deň bude konferencia vo Vilniuse. Teším sa na to školenie, lebo ja som už bol na školení tohto pána, ja si ho tu nájdem. Viestúrs Make Chance, je to profesionálny režisér divadla a opery a má na konte vyše 30 inscenácií v Lotyšsku aj v Rusku a prednáša v Lotyšskej akadémie kultúry a vedie takú školu verejných vystúpení v Rige. Hlavne ma zaujala tá časť, ktorá hovorí o tom, že použiť hlavne tých 5 hlavných nástrojov ústneho výkladu na upútanie pozornosti publika, prezentovať sa a vytvoriť o sebe obraz, ktorý bude nezabudnutelný pre verejnosť. No tak, ja som na to zvedavý. To bude v sobotu, to školenie v nedeľu. V nedeľu budeme mať riadnu konferenciu. Neviem, myslím, vo Vilniuse už raz konferencia bola. Čiže toľko to hlavne k tej akcii, ktorá bude teraz cez víkend. Ja potom sa vrátim aj k tej našej akcii, k tomu semináru, ktorý sa konal koncom minulého týždňa. Bol to dvojdňový seminár o online marketingu, ale postupne všetko preberieme a dostanem sa aj k tejto téme. To, čo teraz rezonuje samozrejme v našej spoločnosti, je spracujúci sa čas do prechodu na 14. etapu, 14/1. Vieme, že prechod bude 5. decembra, 5. prosince v našich českých spolubojovníkov a z Moravy. Čiže 5. decembra o 00 moskovského času, čiže o 22.00 stredoevropského času spoločnosti Skyway prechádzajú na 14/1 etapu. Vieme, že je to predposledná etapa z tej 15. Ja som o tom hovoril aj na minulom technickom webinári, čiže nebudem sa veľmi opakovať. Ja mám svoju taktiku zvolenú, taktiku investovania, čiže ja som aj minule hovoril, že teraz je ten čas, keď je potrebné trošičku zamakať, idú sviatky,
budeme mať všetci zvýšené výdavky, čiže možnosť samozrejme nejakého príjmu cez bónusy sa zíde každému, čiže je potrebné sa aktivovať. Že koľko bude podetáp a ako dlho bude trvať 14. etapa, som dostal tieto otázky. Nevieme vám momentálne povedať, koľko bude podetáp, možno dve, možno tri. Samozrejme, že všetko bude závisieť od toho, ako sa bude vyvíjať situácia v Spojených arabských emirátoch, v Dubaji, v Šarži. Vieme, že už teraz je spolurozhodovanie o veciach, ktoré sa dejú v spoločnostiach Skyway. Máme strategického partnera v Dubaji. Vieme, že už samozrejme naše vedenie, myslím toho pána Junického, pani Nadeždu Kosarevovú ako generálnu manažérku a riaditeľku spoločnosti Global Transport Investment GTI, už tieto veci musia byť konzultované, rozhodnutie musí byť na obi dvoch stranách a jednoznačné. Samozrejme, že už teraz nežijeme v roku 2014, keď sa rodil business plán, ani v roku 2015, keď sa začínali viac menej investície do strunovej technológie, keď sa začala výstavba ekotechnoparku, sme niečo svetu ukázali, niečo sme dokázali, niekde sme dospeli, no ale osobne si myslím, že ešte máme ohromné rezervy. Hlavne v tých školeniach, koľko ja som minulý týždeň videl na videu treba si jednu pani, ktorá prednášala, mala prezentáciu na konferencii, nepoviem kde, bolo to blízko Vilniusu. No, ja som ostal nebom úžase. Osoba, ktorá reprezentuje spoločnosť Skyway Capital s prepáčením trepe 2 na 3, absolútne neovláda históriu spoločnosti Skyway Capital ani spoločností ostatných, ktoré sú združené v holdingu. Nepozná súčasnú situáciu. Tam je vedľa nej regionálny kurátor a ten jej nepovie nič. A ešte k tomu to číta z papiera. Preto ja apelujem proste na všetkých vás, ktorí sa stretávate s ľuďmi, ktorí robíte prezentácie, aj B2B, proste v tej reštaurácii. Dávajte si pozor na to, na to, čo hovoríte, ako hovoríte. Ten obsah je veľmi dôležitý. Potom vznikajú rôzne dezinformácie a samozrejme to má potom svoje následky. Vieme všetci, že nachádzame sa vo veľmi zložitom období, vo veľmi dôležitom období. Máme, môžeme to tak povedať, že niekoľko mesiacov, ja neviem, či pol roka, či 8 mesiacov, či 9 mesiacov, 10 mesiacov, ale v každom prípade sme pred tým, aby sme sa otvorili svetu. Aby Skyway spoločnosti ukázali, alebo Global Transport Investment ukázal, že tá strunová technológia je schopná nahradiť iné druhy dopravných systémov. Je to veľmi ťažké, keď sa k nám pripojí strategický partner a prvé z jedno jeho požiadaviek je, že je potrebné očistiť internet, lebo Skyway v tej histórii, kde sme začali pracovať a ešte pred nami tí ľudia v začiatkoch, je množstvo správ na internete, množstvo objavení na internete, na rôznych sociálnych sieťach, ktoré škodia spoločnosti Skyway. A viete, že jedným kritérií, aby ste mohli úspešne zvládnuť proces prechodu na burzu, či už IPO alebo ICO, to sa rozhodne, tak je potrebné monitorovať a zisťovať nedostatky. V obchodnom svete
je to výhodné preto, aby na vás zatlačili a vy mohli si lepšie podmienky, teraz myslím, tí strategickí partneri. A 12, 36 mesiacov, proste 2-3 roky pred, alebo rok až 4 roky pred tým, ako spoločnosť hodlá sa otvoriť svetu, hodlá ísť na burzu, musí byť úplne čistá. To znamená, že meno Skyway musí byť čisté. No a samozrejme, že každému strategickému partneru vadí to, keď sa otvorí internet a prvé, čo sa tam objaví, sú diskusie rôznych skupín, kde nás ohovárajú a samozrejme sú to aj platení ľudia. Práve sme už teraz dospeli do bodu, keď musíme rozlišovať. Musíme rozlišovať technológiu, tvorcu technológie a musíme rozlišovať spôsob prínosu investícií do systému práve na budovanie tejto technológie. Veľakrát je to aj našim zavinením, nechcem povedať, že hlavne našim zavinením, veľakrát je to aj našim zavinením. To som práve povedal ten príklad tej pani, ktorá prezentovala na konferencii úplne nezmysly o spoločnosti Skyway Capital, že bola založená pánom Junickým v roku 2014 a tak ďalej, čo sú nechcem povedať, že klamstva, ale z neznalosti nás neospravedlňuje nikto. Čiže samozrejme aj z týchto, hlavne z týchto dôvodov, z dôvodu požiadavky aj strategického partnera, ale celkovo proste nastala doba, keď tieto veci musíme rozlišovať. A preto sme proste zachytili aj my informáciu o rebrandingu, o premenovaní niektorých spoločností. Vieme, že sa premenovala aj spoločnosť za ostrudné technológie. Sú to ostrudné technológie Junického. A vieme, že naša konkurenčná spoločnosť VIG tiež urobil rázny rez, sa premenovala. Nemá v názve Skyway. Čiže aj z tohto dôvodu, lebo viete, keď boli súdy v Litve, tak sa súdil Skyway. Keď niektoré banky, národné banky dali výstrahu, upozorňovali ľudí na rizikové investície do spoločnosti Skyway. V prvom rade výstraha neznamená, že sa robí niečo zlé. Výstraha neznamená, že robíme nejaký pyramidový systém. Výstraha neznamená, že podvádzame. Výstraha je výstraha. Proste národné banky dávajú výstrahu aj na investície do Bitcoinu. Napríklad upozorňujú klientov na rizikové investície, že môžu svoje investície prísť. Druhá vec je, že čo o nás vedia, že či vedia, že u nás existuje nejaká konvertibilná zmluva, kde sú nejaké zábezpeky, záruky pre investorov. To už je zasa naša práca, aby sme v takýchto prípadoch vedeli zasiahnuť a objasňovať a zasahujeme a objasňujeme. Takže viete, všade je Skyway. Keď sú nejaké diskusie na internete, zlý je Skyway. Ako som hovoril, keď niektorá Národná banka vydá nejakú výstrahu, tak to vydala kvôli tomu, že je Skyway. Keď boli tie súdy, tak Skyway. Lenže už neinformujú tie isté médiá o tom, že v roku 2018 napríklad Pajonický ten súd v Litve vyhrala, žiadalo odškodnenie 10 miliónov dolárov. A že to malo vplyv na dvojročné predlženie proste celého toho biznis plánu, celej tej startupovej fáze. Toto sú také základné informácie, ktoré tí ľudia, ktorí vystupujú
na vonok vystupujú mene SKV kapitál musia vedieť históriu. Čiže samozrejme, keď budeme požiadaní, ako teraz myslím spoločnosť SKV kapitál, alebo nás spoločnosť Global Transport Investment poprosí o nejakú úpravu, o nejakú zmenu, samozrejme budeme musieť pristúpiť na to, lenže viete, ako to je normálny vývoj. Pripravujeme sa na nejaké veľmi vážne rozhodnutia, veľmi vážne kroky, tak musí byť všetko v poriadku. Musíme samozrejme postupne aj ten internet očistiť od polopravd, od všelijakých klamstiev a tak ďalej, argumentovať. To, čo robíme momentálne aj vo Vietname, lebo sa objavili nejaké informácie ohľadne činnosti SKV Capital. My vieme, že niekomu sme stúpili na otlak, napríklad to snaží tam budovať lanovky. Informácie prišli na finančný úrad, informácie prišli na verejnú vietnamskú televíziu. No, nevadí. Proste nič strašné sa nedeje, budeme musieť vysvetľovať, budeme musieť aj my ísť na finančný úrad, budeme aj my musieť sa dostať do televízie, objasňovať tieto veci a obhájiť samých seba. Nič nekale nerobíme, nakoľko na základe crowd investingu my vystupujeme ako platforma a viete, že napríklad v roku 2015 bolo takýchto platformiem celosvetovo nejakých 250. V roku 2018 už viac ako 2500. To znamená, že je to výhodné pre nejakú materskú spoločnosť, nejakú startupovú spoločnosť, v tomto prípade v našom Global Transport Investment, ktorá je majiteľom technológie. Výhodné vytvoriť takéto zmluvné platformy, cez ktoré potom prúdia investície do rozvoja či toho produktu, či tej služby, či nejakého výrobku, ktorou sa zaoberá táto startupová spoločnosť. Je to veľmi výhodné, výhodnejšie ako by nejaká neznáma startupová spoločnosť míňala peniaze na reklamy. Nikto ju nepozná, nemá žiadne skúsenosti s tým. A cez takéto platformy, ako aj je spoločnosť KV Capital, lebo my sme platforma pre investície, pre priťahovanie investícií do spoločnosti Global Transport Investment. Naša úloha je úloha agenta, úloha ručiteľa alebo úloha garanta pre investorov. To znamená, ako som už aj na niektorých predchádzajúcich webinároch hovoril, že spoločnosť SKV Capital zabezpečuje, aby ten investor, ktorý splatil svoju investíciu, bol zapísaný v registri investorov, aby tie startupové podiely, za ktoré si vkladal svoju investíciu, aby dostal. A samozrejme robí všetku agendu medzi spoločnosťou GTI a Eurasia Railway Skyway System Holding. Vieme, že Global Transport Investment je majiteľom technológie. Musíme to rozlišovať a musíme to akceptovať. Vieme, že Eurasia Rail Skyway System Holding už bez značenia dvojka, trojka. To sú spoločnosti, do ktorých sa presunuli startupové akcie z Global Transport Investment, že narábajú s týmito startupovými investíciami. Uniska ako Unitsky Corporation je riadiaca spoločnosť pre všetky tieto spoločnosti, ktoré sú v holdingu. No a naša spoločnosť KV Capital, jednak je tam SVI, kde je zaregistrovaná práve tá investičná platforma, je garantom a agentom. Čiže je to v skutočnosti veľmi jednoduché, keď viete, o čom hovoríte. Čiže z tohto dôvodu
Ja už nebudem hovoriť, kto koľko zla narobil. Samozrejme aj tí investori, je to smiešné, že ľudia, ktorí sú niekoľko rokov v biznise, napríklad odpovedajú v rôznych reláciách a sú amatéri. Vystupujú v rádiách, dávajú nejaké stanoviská do nejakých periodík a väčšinou sú to amatérske stanoviská, ešte sa chvália veľakrát, koľko zarábajú. Doteraz hovoria o nákupoch akcií. Potom samozrejme, že vzniká podozrenie všade vo svete. To nie len u nás, alebo vo Vietname, alebo niekde inde, že robíme niečo, alebo neurobili sme niečo, čo sme museli urobiť. Viete, že tak ako som hovoril, my sme investičná platforma, ktorá je tu pre dlhé 10 ročia spolupráci s hlavnou spoločnosťou Global Transport Investment. My sa nechystáme do iných biznisov ako tá druhá spoločnosť. A lojálnosť u nás zostáva. Čiže ako som hovoril, ak to bude prosba, želanie hlavnej spoločnosti, tak sa budeme snažiť urobiť tieto zmeny, ale určite ich urobíme veľmi premyslene, budeme o tom premýšľať, ako by to malo byť najvhodnejšie. A určite budeme to robiť v zásade s tým, aký biznis robíme, aký máme produkt. Nikdy neurobíme nejaké rozhodnutie, ktoré by proste neprospelo a v prvom rade aj holdingu. Vieme dobre, že aj v Spojených arabských emirátoch Skybus je Skypont, že spoločnosť, ktorá sa spoločne založila so strategickým partnerom, nie je Skyway, ale GreenTech. A logicky GreenTech, lebo tam sa budú využívať aj rôzne iné energie, slnečná, veterná a tak ďalej, a hlavne zelené technológie. Takže, ako som hovoril, vidíme to aj na sociálnych sieťach, na internete, v prezentácii, všade je Skyway, Skyway tam, Skyway súd, Skyway zakázaný, tam sa objavilo pre Skyway varovanie, ako som už hovoril. Skrátka, všetko sa točí okolo Skyway. A už je teraz čas naozaj robiť prácu trošku ináč a rozdeliť tieto veci. Rozdeliť technológiu a rozdeliť spôsob nadobúdania investícií. Vieme, že technológia je OK. Technológia certifikovaná a práve technológia nám do budúcna bude prinášať osoch. Takže nič ako hrozné v tom nie je, to normálny vývoj. My budeme o tom hovoriť, pevne verím, že aj zajtra máme dohodnutú Skype-ovú konferenciu s pani Nadeždou. Ako som hovoril, tam bude požiadavka alebo pozbyť nás, aby sme urobili tieto opatrenia, ktoré samozrejme budú prospievať na toľko spoločnosti, aby naozaj to meno Skyway sa v krátkom čase, počas krátkej doby očistilo a aby sme boli ako firma pripravená na ďalšie kroky, ktoré budú viesť k väčšiemu otváraniu sa svetu. Pri príprave firmy na burzu proste sa všetko, ako by som povedal, kontroluje, všetko musí byť tip-top. A viete, že keď čakáme ďalších strategických partnerov, tak predtým, ako vystúpili do spolupráce, tak budú hľadať všetko, čo sa píše na internete a čo sa hovorí o našich spoločnostiach. Čiže nebudem sa nejako viacej venovať tejto téme. Neudeje sa to z dneska na zajtra, ale určite, ak to bude potrebné samozrejme urobiť, ak to tak budeme musieť urobiť, tak to
Budeme mať na to určite pridelený nejaký čas, nejaké obdobie. Samozrejme, budeme o tom informovať. A myslím si, že pre nás dôležitejšie je, aby tam tá spolupráca z Global Transport Investment pokračovala na základe zmluvy, takže o nič iné sa nejedná. Čo sa týka, čo sme už avizovali, výkupu podielov pre osoby staršie ako 75 rokov, 75+, je to prvý bod zajtrajšieho jednania s pani Nadeždou. My sme svoje kalkulácie odovzdali, navrhli sme možnosti, navrhli sme postupy, navrhli sme riešenie, ako by sa to mohlo udiať. Samozrejme, rozhodnutie závisí od pána Junického a od pani Nadežty. Budeme určite o tom tiež informovať. Ja pevne verím, že dospejeme k nejakému definitívnemu vyriešeniu, ale ako hovorím ešte raz, nezáleží to od nás, my sme svoju prácu urobili, návrh sme dali. Čiže to bola ďalšia vec, lebo som mal nejaké dve, tri otázky ohľadne toho, kedy sa začne vyplácanie alebo respektíve skupovanie týchto startupových uzavretých akcií pre našich skôr narodených klientov 75+. Ja som sa rád trošku vyjadril týmto technickým webinárom, ktoré sa snažím robiť najlepšie, ako viem. A na začiatku by som chcel povedať, že pre vás investorov, partnerov spoločnosti Skyway Capital, ktorí nehovoríte inými rečami, anglicky alebo rusky alebo ináč, v podstate tento technický webinár jedinou platformou, kde môžete získať nejaké nadinformácie ohľadne tých informácií, ktoré sa sem tam zverejňujú na konferenciách, alebo ktoré sú v osobnom kabinete. Lebo snažím sa veľakrát zaoberať s rôznymi otázkami, či už otázky organizačné, alebo otázky hlavne technické, čo sa udialo, čo sa deje, čo chystáme, ako sú projekty, organizačná štruktúra, ako sa investuje, dividendy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže všetko postupne tak prechádzame. Verte mi, dáva mi to veľakrát neľahkú robotu pripraviť takú prezentáciu v PowerPointe, kde si nejak možno 15-minútové video, polhodinové video od pána Kiričenka, kým si to prepočujem a vypíšem tie informácie, alebo urobím print screeny, niekedy trvá 2 hodiny sa pripravovať, takže snažím sa na tie vaše otázky odpovedať. Nebol by žiadny iný zdroj, kde by sa tieto informácie dozvedeli a preto by som vás ako veľmi rád proste vyzval, že pozvite sa aj vašich ľudí, hlavne tu by mali byť noví ľudia, ktorí sú len pár dní, pár týždňov zaregistrovaní v našej spoločnosti, pripojili sa čiže ako klienti, alebo dokonca už partneri. Takže ako využívajte túto možnosť, lebo ako tie aktuálne informácie, ktoré sa týkajú väčšinou Slovenska alebo Českej republiky, nie sú na našich stránkach a snažím sa aktualizovať tieto webináre, hovoríme aj o štruktúre, hovoríme veľakrát naozaj tie veci, ktoré v osobnom kabinete nemáte, takže preto vás ešte raz vyzývam, že pozývajte proste sem svoje okolie. Preposielajte, nie veľa ľudí, ktorí dostane odo mňa mail, prepošle ďalej.
oznam napríklad o webinári. Alebo vysvetlite tým vašim novým ľuďom, kde si nájdú tie dátumy. Ako sa môžu prihlásiť a tak ďalej. Lebo čím ďalej, tým viac takých informácií, ktoré nenájdete nikde, ktoré nie sú v osobnom kabinete, odznejú tu. Na týchto prednáškach. Do budúcna budeme meniť formát webinárov, čiže v decembri začíname. To znamená, že jeden týždeň budem mať ja technicky, ten ďalší týždeň budem mať Jožko Ileš pre nováčikov. Ja sa nechcem veriť, že za týždeň je 4-5 nováčikov nových, ktorí sa prihlásia Jožkovi na webinár. Veď tam je tá účasť 5-6 ľudí. Ale môžeme prijať opatrenie, že nebudú tieto webináre, tak potom hľadajte si informácie niekde inde. Čiže budeme sa striedať, budeme sa vedieť a viacej zastupovať, keď na to ja nebudem musieť už urobiť za mňa, technický webinár opačne. Takže aby ste vedeli, aby ste boli prekvapení, že od budúceho týždňa proste bude to taký dvojtýždňový cyklus týchto webinárov. No, ja by som sa vrátil ešte k tomuto online semináru, respektíve semináru online marketingu. Mne tento seminár otvoril oči. A je mi hrozne ľúto, že väčšina z vás ho úplne odignorovali. Ako mať zabezpečiť takého speakera a odborníka na online marketing, ako je pán Vaško, sa nepodarí hocikomu. Nehovorím, koľko ma to stálo, ale čudujem sa vám, že keď sú problémy s ľuďmi, ktoré sme rozoberali na minulom stretnutí expertov, top expertov a tí, ktorí ste tam boli, za prvé sme sa všetci dohodli jednozmyselne, že urobíme takýto dvojdňový webinár, dvojdňový seminár. Z tých ľudí, ktorí súhlasili, tam boli asi dvaja. Alebo možno jeden, povedzme, dvaja. Ale ako, viete, pán Vaško je môj dobrý kamarát. On na jednej strane si dá zaplatiť, lebo je odborník, ale vráti to ľuďom. Napíšte mi, prosím vás, tí, ktorí ste boli na tom seminári, tak jednou vetou váš dojem, alebo že aké to bolo, aby ostatní, ktorí tam neboli, proste videli tie vaše ohlasy. Napíšte mi do chatu. Tuto dole, neviem, kde je moja ruka, do chatu svoje nejaké názory na ten webinár. Opakujem sa, ten webinár mi otvoril oči. Okamžite po tom webinári som si sadol s pánom Vaškom a dohodli sme sa na ročnom mentoringu. Prečo? Lebo nieraz sme hovorili, a aj na tom stretnutí expertov sme hovorili, že veci sa menia. Proste sieťový marketing, ako ho robiť, tie princípy sú síce tam, ale spôsob práce s ľuďmi sa mení. Lebo ľudia už nereagujú na tie veci, na ktoré reagovali pred 2, 3, 5 rokmi. Nereagujú na telefonáty, nereagujú na maily. A v mojom záujme tiež je pomôcť tým ľuďom, ktorí už vyčerpali svoje kontakty, známych, kamarátov. Ale tento seminár bol o tom. Ako získavať kontakty, ako získavať studené kontakty. Ako získavať kontakty na tých ľudí, ktorých nepoznáme. A jak je to možné, že ste tam neboli, väčšina z vás? Ako strašne sa čudujem, lebo
No, koniec koncov je to každého osobná vec, ale poviem vám jednu vec. Tento webinár bol zameraný na prácu s Facebookom a s Instagramom. Koľko sme to rozoberali na tom stretnutí expertov, top expertov? Či to bude ťažké, či to bude každý vedieť? Ja mám 58 rokov a boli tam podobne o mnoho starší ľudia. Napíšte, prosím vás, nejaké vaše názory k tomu semináru. Koľko z vás vedia, že existuje aj business Facebook? Ja som nevedel. Koľko z vás vedia, že aké sú dôležité hashtagy? Ani som to predtým vysloviť nevedel, hashtag. Ani som nevedel, čo to je, že tá mriežka sa volá hashtag, a keď je napísané za tým niečo. Koľko z vás vedia, že Instagram je prepojený s Facebookom? Koľko z vás vedia, že keď urobíte nejaké videjko na Instagrame, môžete to mať na Facebooku? Koľko z vás vedia, aké formáty videí, aké formáty obrázky majú ísť na Instagram, na Facebook a na rôzne iné siete, Vimeo a čo ja viem, aké siete sú. Telegram, WhatsApp a tak ďalej. To sa všetko preberalo a prakticky sa to ukázalo. Koľko z vás vedia, ako získava studené kontakty? To, čo veľa ľudí plače, že prešlapávajú na mieste, čo už vyčerpali. Že tí ľudia, za ktorými chodia, sú unavení, sú anti a nechcú. Nie, to nie sú pocity tých ľudí, to sú vaše pocity. A jednoducho odignorujete takýto seminár. A ja potom školím svoju konkurenciu. Samozrejme, hovorím uvodzovka. Veľakrát hovorím o štatistike. Vedeli ste, že na Instagram existuje perfektná štatistika? Aj na Facebook Business existuje perfektná štatistika. Koľko ľuďom sa páči, čo ste uviedli príspevok, koľko navštívili vašu stránku, koľko odpovedali áno na rôzne ankety, že môžete ankety dávať. Ja som to nevedel. Ale už teraz viem. To som začal s tým robiť. No ok, každý si robí biznis pre seba, má vlastný rozum, každý si vie zvážiť samozrejme, čo je pre neho potrebné, čo nie, ale pravda je, že ste zmeškali jeden veľmi, veľmi hodnotný seminár, ktorý vám mohol otvoriť takisto oči, ako otvoril mne. A mohol vám zmeniť pohľad na tento biznis, ktorý robím. Budeme organizovať aj nasledujúce školenia, semináre. Samozrejme, budú naväzovať na tento prvý seminár. Ja osobne som dohodnutý s pánom Maškom aj na koučovaní, na mentoringu. Chcem to robiť veľmi seriózne, ale určite nebudeme robiť dvojdňový seminár, napríklad v zámku Výkle za 95 eur. Prosím vás pekne, pozrite si na internete, však koľkokrát sme tam boli. Jedna izba je v cene od 120, od 130 do 170 eur. A za 95 eur proste nocľak, raňajky, obed, večera, ešte občerstvenie, zaplatiť prednášajúcich, zaplatiť za sálu. To už nebude. Táto doba ako skončila. Naozaj, budete musieť zaplatiť za to, čo získate. Nebudem to už robiť z vlastného vrecka. Buď sa rozhodnete, alebo budete prešlapovať na jednom mieste. Proste, presne je to o tom, čo sme hovorili na poslednom stretnutí expertov a top expertov, ako som hovoril. Takže doba biznisu sa mení, musíme sa prispôsobiť, musíme sa meniť aj my. To ako? Ja vám to nepoviem na to, preto zaplatíme odborníkov. Že ten odborník si vypýta svoje peniaze a preto tam musia ľudia prísť.
aby sme to odborníka mohli zaplatiť. Čiže pokiaľ ako kto nenastúpi na vlak a nepripraví sa na biznis v roku 2020, ktorý bude úplne iný, budete vidieť, koľko ste zmeškali, pokiaľ naozaj sa aj na silu neprispôsobíte tým sociálnym sieťom. Väčšina biznisov je cez sociálne siete. Väčšina získavania kontaktu je cez sociálne siete. A verte, nie je to ťažké. Ani pre 60-70 ročných ľudí. Je k tomu potrebné mať len toto. A to myslím si, že má každý z vás. Nič viac, len toto. Ostatné za vás toto urobí. Len treba vedieť, ako s týmto narábať. Lebo keď si zoberiem, tak ja len už momentálne najmenej, čo robím s týmto, je telefonujem. A myslím si, že je to telefon. Robím iné veci. Takže ako... Samozrejme, ako som hovoril, budeme robiť ďalšie semináre, tento rok už možno nie, ale budem aj ja svoju prácu robiť trošku aj iným spôsobom, budem sa určite viacej zviditeľňovať, budem viacej na sociálnych sieťach, hlavne na Instagrame. Máte možnosť proste sa preškoliť niekde inde. Pokiaľ chcete mať seriózny biznis v roku 2020, a pokiaľ proste chcete pokračovať tým tempom ako momentálne, tak proste. Máme v rukách dve veľmi silné veci. Jedna vec je duplikácia, ktorá je veľmi dobrá pre nových ľudí, lenže vy tých nových ľudí musíte naučiť, ako s tou duplikáciou narábať, ako tú duplikáciu robiť, ako ju vykonať, ako duplikovať. Lebo tí noví ľudia majú ešte kontakty, majú svojich známych, kamarátov a tak ďalej, môžu ich oslovovať. Čiže duplikáciu máme veľmi silný nástroj. A druhý najsilnejší nástroj je práve sú sociálne siete. Instagram, Facebook. A tento druhý nástroj je možné využívať hlavne pre tých ľudí, ktorí už nemajú svoj okruh kontaktov. Vyčerpali svoj okruh kontaktov. Jednoduché. Ale už dnes doba vyžaduje používať obidve tieto platformy, aj systém duplikácie, aj systém náboru studených kontaktov cez sociálne siete. A napríklad najvhodnejší Instagram a Facebook. Čiže Zuckerberg kvôli tomu kúpil Instagram, že teraz je to všetko prepojené a momentálne vznikávajú nové aplikácie. Ja som nikdy nepočul napríklad aplikácii Canva. Keď mi to tu je, vidíte, C-čko, Canva. Keď mi to Milan ukázal, pán Maško ukázal, že ako jednoducho cez túto aplikáciu môžem pridávať tisíce obrázkov, videí, upravovať a hneď mi ten systém automaticky naformátuje podľa toho, kde to video alebo obrázok chcem dať, či na Instagram, či na Facebook, či na iné médium, či to má byť štvorec, či má byť obdĺžnik. Aby to bolo prehľadné, krásne, vo veľmi dobrej kvalite, nie som si tú aplikáciu stiahol. Čiže to sú veci, ktoré, či chceme, či nechceme, a chcem mať dobrý biznis, a chcem nastúpiť na ten vlak, ktorý sa práve rozbieha, a je to vlak biznisu roku 2020, musím tieto veci ovládať. Nemôžem si dovoliť odignorovať takýto seminár na druhý krát. Čo sa týka ďalších vecí, viete, že ja som už avizoval, takto po Vilniusu odchádzam zajtra,
Potom nejaké 3 dni budem doma, keď sa vrátim budúci týždeň 6. odlietam s Vladimírom Maslovom do Nigérie. Máme tam veľkú medzinárodnú konferenciu. Nigéria postupuje veľmi hore v investíciách. Začínajú tam byť naozaj veľmi vážne investície. Takže ideme tam tých ľudí podporiť. Osobne ja až tak rád nie som, lebo som tam v Lagose bol a teraz budem 6 dní len kuracie meso jesť a potom mám ťažkosti so žalúdkom. No ale požiadali nás, tak tam letíme. 11. myslím, letíme späť, alebo 10. 11. sme už doma. No a potom, ak sa nezmení situácia, tak 12. s Vladimírom Maslovom, ešte s niektorými druhými členmi z vedenia SKV Capital odlietame do Vietnamu a vraciame sa niekedy 19. Čiže už tam v decembri nebude nejak veľa času, ak len práve toho možno 11. alebo tak, ak ešte niečo zorganizujeme, uvidím, ako mi to ešte vyjde, ale sú sviatky za chvíľku, že? Využite, prosím vás, hlavne to obdobie do 5. decembra. Teraz sa sústreďte na tú vašu prácu. Teraz je čas osloviť tých ľudí, ktorých ste jednak už voľakedy pred rokom, pred dvomi oslovili a tedy povedali nie. Teraz ste už jednak viac profesionálni, viacej viete o projekte, už sme niekde inde. Už tie diskonty nie sú 1:300, ale ten priebežný diskont je 1:40, 1:45. Takže oslovte tých, ktorí ste už oslovili, tedy možno povedali nie. Oslovte nových ľudí, povedzte im o tomto projekte. Viete, v 14. etape sa môže stať veľmi veľa vecí. Môže sa stať jedna vec, že bude veľmi krátka, aj keď bude rozčlenená na viac podetáp. Takže ja odporúčam jednoznačne. Ďakujem za stanoviská pánovi Kuchvalkovi a pánovi Majglovi. Tu ich môžete vidieť. Online seminář byl obrovský, přínosný na funkcii Facebooku. Propojením z Instagrame, ešte sme si zaplatili ďalší bonusy na rozvoj s pánem Vaškem. To píše pán Weigl. Pán Kuchválek píše, online seminář ve Vyhlaši byl odborne erudovanou přednáškou. Bez informácií, ktoré sem tam dostal, je človek na internetu ako slepý. Ešte jednou ďakujem za pozvání. Čiže títo dvoje ľudia tam boli a obidvoja sú dokonca z Českej republiky. To je zaujímavé, že? A seminár sa konal na Slovensku. Dobre, však vás pozveme aj druhýkrát. Nebojte sa, len budete musieť viacej zaplatiť z toho Česka, z tej Moravy. Dobre, ešte snáď som tu pozbieral niektoré otázky, kedy môžete očakávať prvú výplatu dividend. Veľakrát sme už o tom hovorili. Samozrejme, že výplata dividend je možná po vytvorení skutočného zisku, ak Global Transport Investment ako vlastník technológie má zisk, či už z blockchainu, či už z adresných projektov, z výstav adresných projektov, tak sa potom tie finančné prostriedky rozdelia do Eurasia Rail Skyway System Holding spoločnosti a tá na základe vlastníctva počtu akcií každému jednému nadelí, každému jednému investorovi nadelí dividendy. No v roku 2019 samozrejme, že pokiaľ investujeme do výstavby, nie je zisk, tak dividendy nebudú. Prečo sa odstránil platobný systém ADV Cash? Podľa mojich informácií nie je to zapričinené proste našou spoločnosťou, niečo sa tam prerába, alebo tak malo by sa to vrátiť. Kedy bude možné, aby sa kúpili tokeny SVG pre bežných investorov? Pozrite si na webe, je tá biela kniha, white paper.
Tam je ten plán. Tam to môže každý, myslím si, pochopiť, ako zhruba budú prebiehať tie udalosti do roku 2031. Všeobecne známe, že pokyny sú akoby zmrazené do budúceho júna. Potom sa bude s nimi v nejakom obmedzenom režime aj manipulovať, kedy sa vyrieši otázka investor na 75 rokov, na to som odpovedal. Kedy bude druhé spätné odkúpenie akcií, pozrite sa, to sú otázky, ktoré nás zaujímajú tiež. Samozrejme, o tom rozhoduje pán Junický. Keď to právne bude možné a proste firma bude mať na to prostriedky, lebo na odkúpenie je potrebné mať prostriedky, tak ja som o tom presvedčený, že ešte odkup bude. Takže o zmenách, o tom procese rozdelenia, technológie a proste spôsobu prinášania investícií, ako som už hovoril, nebudem nejak... Jednou vetou sa dá všetko popísať k týmto otázkam, že majiteľ technológie je Global Transport Investment a Eurasia Rail Skyway System holdingy sú správcami startupových akcií, ktoré boli presunuté z Global Transport Investment a sú povinní pripraviť spoločnosť na vstup na burzu. A to znamená, že tá spoločnosť musí byť čistá. Čiže nesmie byť tam ani škrupinka pochybností, že proste sa robia nejaké nekalé veci a preto musíme byť hlavne my, investori, opatrní, lebo veľakrát my si robíme problémy sami pre seba. Čo tu ešte mám? Vstúpi Skyway Capital na arabský trh. Na arabskom trhu je možné pracovať. Aj sme vyzvali našich investorov alebo partnerov, ktorí majú kontakty v arabskom svete. Nemôže sa robiť v Katare, nemôže sa robiť v Spojených arabských emirátoch. V ostatnom, viem, je tam 23 krajín, Arabská liga, Liga arabských štátov. Myslím sa, nemýlim, lebo ako na prezidenta Arabsko-slovenského obchodno-priemyselného podnosúdacej komory by som sa nemal mýliť. A ich je tam 23 naozaj, čiže bez tých dvoch Spojených arabských emirátov a Kataru sa môže robiť v ostatných krajinách, ale podotýkam bez chýb, už bez chýb, lebo tých chýb sme narobili dosť. Ja by som mal zhruba toľko to, ešte sme... Idem tu nejaké otázky. Môžete mi písať teraz otázky, pokiaľ Roman Košľák doteraz pracuje na slovenskom supporte na miesto pána Malého. Support je zovšeobecnený. To znamená, že niekto vám určite ten telefón zdvihne, pokiaľ budete volať, alebo niekto vám odpíše. Žiadajte stále toho Romana, alebo napíšte mi dočiatko, ako sa volá ten pán, ktorý hovorí slovensky, vystupoval aj na informáciách. On hovorí slovensky. Igor, pardon, ďakujem, Karlo. Igor, áno. Robí sa support obdobne, ako sa robí v iných spoločnostiach. Proste tam multinacionálna spoločnosť nemá väčšinou tých odborníkov v supporte z každej krajiny, ale je taký jeden centrálny support, kde sa riešia potom tie veci. Viem, že niekedy je to
Niekedy je to nepružné, ale skúste, proste cez ten support, ktorý momentálne máme. Kde v BO nájdem info o výmene podielov za tokeny a kde ich možno vidieť? Bielý papier, white paper, nájdete v RSV. A za chvíľu bude k dispozícii Lučenič Igor, áno. Za chvíľu bude k dispozícii aj originál slovenský preklad s razítkom. Vydržte chvíľočku, možno do týždňa už bude hotový. No dobre, pokiaľ nie sú otázky, ja vám ďakujem, že ste boli na tomto dnešnom technickom webinári. Ja sa idem rýchlo zriadiť, idem sa baliť, nakoľko veľmi skoro ráno vstávam. Tokeny sú vidieť, nie certifikáty. Áno, tí, ktorí majú, alebo tí, ktorým sa urobila výmena, ale tým, ktorým sa neurobila, tak tí to nevidia. Čiže idem sa ja zriadiť, idem si baliť kufor, ráno skoro vstávam, cestujem na letisko do Viedne. Čiže prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, vidíme sa budúci štvrtok. Ahoj.